Na Bardejovskom magistráte vo štvrtok 20. februára zasadala Mestská rada. Jej členovia prerokovali 7 bodov. Tentoraz začali bodom rôzne. Hlavne prvý bod bol prekvapujúci pre nás. V bode rôzne, ktoré pán primátor prehodil ako bod číslo 1, sme rozprávali o úvere, ktorý by mesto chcelo zobrať. Nebudem hovoriť o výške úveru, pretože ten je trošku variabilný, kým sa pripravia všetky aktivity, ale podotýkam, vždy je to na rozvojové programy mesta, ale môžem ubezpečiť verejnosť, že nejedná sa o nejaké ohrozenie mesta, ale práve, že to je podpora rozvoja mesta a sme stále v pozícii, kedy si ešte môžeme dovoliť úver zobrať a nejedná sa o zadlženosť mesta za žiadnych okolností. Druhý bod programu patril nakladaniu s majetkom mesta. Ďalej prediskutovali technicko-organizačné zabezpečenie tohtoročného bardejovského jarmoku a Bard kontaktu. Sú tam proste veci týkajúce sa poplatkov, stánkárov, riešili sme otázku dopravy, ochrany bezpečnosti občanov aj parkovania vozidiel. A tento materiál vlastne bude podkladom pre vypracovanie organizačného poriadku Bardejovského jarmoku. Ako uviedla viceprimátorka mesta, členovia Mestskej rady sa venovali i personálnym veciam, a to obsadenia funkcie riaditeľa mestského podniku BAPOS či funkcie náčelníka mestskej polície, ako aj príprave mimoriadneho zastupiteľstva kvôli projektom. Mesto Bardejov sa totiž zapojilo do výzvy z Fondu na podporu športu v rámci programu Výstavba, rekonštrukcia a modernizácia športovej infraštruktúry. Následne sú to projekty, alebo teda žiadosti, granty týkajúce sa športovíska, to je v Dlhej Lúke, na štadióne a na 4. základnej škole. Myslím si, že ako z mesta, ako samého, 3 projekty, ktoré pôjdu, sú odsúdené na to, že niektorý z týchto projektov v podstate nebude úspešný. S členmi Mestskej rady prediskutovali návrh na schválenie uznesenia k predloženej žiadosti o nenávratné finančné prostriedky pre projektová dokumentácia pre sociálne nájomné bývanie v meste Bardejov. Ja osobne som zastancom toho, že by v podstate nevznikali segregované skupiny v rámci mesta, ale aby sa podporovali aj obyvatelia z iných častí, to znamená napríklad mladé rodiny. Na 16. zasadnutí Mestskej rady primátor mesta Boris Hanuščák oboznámil členov Mestskej rady, že dôjde k úprave štátnej cesty prvej triedy 1/77. Celý úsek medzi kruhovými objazdmi dostane nový asfalt, tiež sa vylepší ulica Slovenská. To je úprava cesty Krátky rad od Kruháča, teda v rámci obchvatu až po Kruháč pri Jase. Financuje ju Slovenská správa ciest, ale aj za spoluúčasti mesta. Predpokladám, minimálne také sú ubezpečenia z jej strany. Ako náhle to počasie dovolí, pristupujú k rekonštrukcii cesty 1/77. Keďže však nechceme byť len pasívnym prijímateľom tejto investície, mesto sa rozhodlo, že do nej vstúpi vybudovaním zastávkovej niky na ulici Slovenskej, ako bolo povedané, minimálne pre 2 autobusy, sa výrazným spôsobom zvýši bezpečnosť na tejto frekventovanej ceste. Je to možné vďaka vynikajúcej spolupráci Slovenskej správy ciest a samosprávy. Čo sa týka kruhového objazdu pri Jase, tento problém sa rieši od roku 2009, ak nie skôr. Bohužiaľ, do dnešného dňa nie vinou samosprávy sa ho vyriešiť k úplnej spokojnosti nepodarilo, ale tu treba zdôrazniť takisto jednu vec. Ani jedna, ani druhá cestná komunikácia nie je vo vlastníctve a v správe samosprávy. Tieto 2 komunikácie tvoriace križovatku sú vo vlastníctve a v správe štátu a Prešovského samosprávneho kraja. Aj napriek tomu samospráva vyvíja maximálne úsilie smerujúce k tomu, aby sa tohto roku tento problém začal riešiť.